Čaute, čaute. Takže už som tu na konci tejto prechádzky. Tu vzadu vidíte more, sem chodím cvičiť na túto terasku, lebo za tým plotom som chodil predtým ešte v novembri. Tam je rezort, ktorý už je asi dostávaný a tu asi stávajú niečo nové. Čiže na tejto vydláždenej teraske si zacvičím a opäť idem 3,5 kilometra domov. Tu majú taký bazénik, tiež to pre niekoho stávajú. Nádherný morský vzduch. Takto to tu robím každý deň, keď som v tejto dedine. Ja bývam síce v tej druhej dedine, toto sa volá Imelda, je to asi ako Ivanka pri Dunaji, keď idete peši do Bernolákova, čiže odtiaľto do Barualte, kde bývam, je to 3,5 kilometra. Tak paalam inat.